No čo, kto roztrhal to pyžamo? A pálili sa v ňu tie cigarety alebo nie? Ale nie teraz ako vážne. Za posledný týždeň, dva sa rozberala dosť táto téma. Filip Sulík spravil podcast s Tommy Kotym, kde sa rozberala Rachelka ich vzťah. A potom som mal čítal tie komentáre a nedalo sa mi k tomu nevyjadriť, lebo niektorí ľudia sú fakt retardovaní, čo tam písali. Hej, tak spravím iba tomu rýchle video. Čiže poprvé by som sa tam vyjadril, lebo Filip Sulík tam povedal, a ja ho nepoznám predtým, tak neviem, či to je jeho druh humoru, alebo ako to myslel, možno to neskôr objasnil. Tak povedal takú zaujímavú vec, že Rachel sa nedá znásilniť. Keď chcela poslať jeho, hej, alebo tvojich kamarátov, alebo poznáš tvojich kamarátov a každý si ňou spal, to je v poriadku. To je ako ja to nevidím v poriadku, ale je to v tomto pomedzi v poriadku. Ale povedať, že sa nedá znásilniť len kvôli tomu, že s tebou chce mať sex, to neznamená, že chce mať sex s ním alebo s ním. A je ďalšia vec, to, že chce mať sex práve teraz s tebou, neznamená, že keď napíšeš o rok a budeš s ňou mať sex, nedošlo k znásilneniu. To, že chcela tento moment, neznamená, že zajtra to bude cítiť rovnako. A to, že chce sex s tebou a všetkými tvojimi kamarátmi alebo Tomím, neznamená, že chce sex s ďalšími tisícmi ľuďmi. Čiže povedať o žene, že sa nedá znásilniť, mi príde ako dosť zlý výrok. Takže verím, že to myslel inak, alebo to povedal ako joke. Ale ak to povedal vážne, tak nie je to blbosť. Každý človek sa dá znásilniť. Po druhé, v komentoch dosť ľudí sa vyjadrovalo na to, že toto, čo malo byť rozoberané, nebolo a toto sa malo rozoberať, namiesto toho ste rozoberali toto. Je to jeho podcast, on má slobodnú vôľu, on si môže rozoberať, čo chce. A nejaké veci, že sa nevyjadril, je hlavne z toho dôvodu, lebo trvá vyšetrovanie. A keď trvá vyšetrovanie, sú určité témy, čo nemohol načať, alebo by to pokazalo vyšetrovací proces. Preto neboli ani načaté. Aj keby mohli byť načaté, keď on sa rozhodne ich neotvoriť, tak ich proste neotvorí. Tak kvôli tomu neplačte. Po tretie, Tommy Koty tam dobre povedal, že tie cigarety, čo povedal, že oni pálili tie cigarety, nakoniec sa to nedokázalo, že to bolo akože klamstvo. Na obhajobu Rachelky poviem, keď človek zažije reálne nejakú traumatizujúcu situáciu, tak môže dojsť k tomu, že ten človek si nepamätá, alebo je tak otrasený, alebo dokaraný mentálne v tú chvíľu, že nevie, čo sa ani dialo. Samozrejme, ak klamala, tak spravila veľkú chybu, lebo v takejto veci klamať je veľmi zlé a sa to môže utočiť voči nej. A Tommy Koty tam správne povedal, že za toto môže voči nej podať trestné oznámenie. Lebo keď pôjdeš do väzenia, nič nie je závažnejšie ako znásilnenie ženy. Čo je len horší stupeň ako znásilniť ženu, je znásilniť dieťa. Čiže fakt je to nebezpečná vec klamať v takýchto situáciách, lebo toto človeku dokáže zmeniť a zničiť život. Aj veľa ľudí ho opustilo, rozviazali s ním kontakty a len pár najbližších ostalo pri ňom verných. A keby je to bežný človek, ktorý je ešte mentálne slabý, možno by sa zabil, možno by upadol do hlbokej depresie, prišiel by o peniaze, o dom. Lebo keď sa dozviem o tebe, že si predával drogy, OK, to je cool, keď pôjdeš do väzenia. Ale keď pôjdeš do väzenia za to, že si znásilnil ženu, to zmení chlapovi život. Čiže také ponaučenie, dávaj si bacha, s kým spíš, sú nejaké tipy a návody, ako sa tomuto vyhnúť, aby to na teba žena nepodala. A ja predpovedám, že takéto veci sa budú deť v budúcnosti oveľa viac. V Amerike sa to už deje, v Anglicku sa to deje. Uvediem jednoduchý prípad. Johnny Depp a tá jeho manželka, alebo čo to bolo, tá, čo mu proste nasarala do postele, tak moja babka si povie, že a on je zlý na ženy, ja takého už nebudem nikdy počúvať a pozerať jeho filmy. A vo výsledku vzýšlo to, že ona bola tá, čo bola mentálne retardovaná. A on vlastne neurobil nič zlé. Ale to moju babku už nezaujíma, lebo ona má svoj život, ona nemá čas sledovať každú jednu kauzu. A teraz, keď povie nejaký seriál, a vypnite to, tam je Johnny Depp, to nebudem pozerať. A jej poviem, že ale to už sa vyriešilo, on nič zle neurobil. Ona povie, to je jedno, ja už ho mám zafixovaného ako zlého človeka, čo je zlý na ženy. A toto isté sa môže stať aj Tommy Kotymu, alebo tebe. Prípad, moja mama môže počúvať Tommyho a teraz, keď videla, že on znásilní nejakú ženu, už ho nikdy nebude počúvať. Ale už nerieši tú celú kauzu, že o pol roka, o rok, alebo nebude aj o 2 roky sa zistí, že on vlastne ju neznásilnil. Áno, možno niečo spravil, ale neznásilnil ju. Ale moja mama a veľa iných ľudí už ho bude mať zafixovaného ako človeka, čo znásilnil ženu. Ak nechcete byť neprávom obvinení, dávaj si bacha, ako sa k tým ženám chováš a koho si bereš do postele. Po štvrté, ďalšiu vec tam Tommy Koty správne poznamenal a to, že iné dievčatá, čo budú reálne znásilnené, teraz nehovorím, že Rachelka nebola znásilnená, to sa ešte stále rieši, ja len hovorím, že dievča, čo bude reálne znásilnené, dojde za políciu a povedia, že toto je ďalší prípad Rachelka a ideš si získať clout, ideš niekomu zničiť život. Hej, prečo to robíš? Kvôli číslam? A to dievča môže byť reálne znásilnené, ale len kvôli tomu, že takéto veľké kauzy sa prejavili, že ona klamala, si ďalšie, čo klamala. Hej, čiže toto môže ubližiť reálnym obetiam znásilnenia a z toho by si nikto nemal robiť srandu. Po piaté, Tommy Koty tam správne povedal, že to liečenie nie je ten procesom, že dojdeš tam a si uzdravený, vyliečený, ale že to stály opakujúci sa proces a denne na to musí pracovať, aby nespadol späť do tých drog, alkoholu alebo akou inou závislosťou trpíš. To je tak, ako si veľa chlapov alebo žien myslíš, že keď sa nájdem toho pravého, môj život bude konečne super.
Áno, možno bude, ale vtedy len začne tá reálna, skutočná práca na sebe a na vašom vzťahu. Vtedy to len začína. On dobre povedal, sa dá prežiť bez toho alkoholu, ale vidí von. Keď všetci tvoji kamaráti pijú, keď ideš na tú pumpu a všade vidíš alkohol, keď stále myslíš na alkohol. A ďalšiu vec s týmto spojenú ešte povedal, že on bol najmenej známa osoba na tom liečení. Čo tým chcem povedať, že veľa ľudí, ktorých sledujeme, celebrity, influencerov, športovcov, trpia takými vecami, o ktorých ani nemáme potuchu. Keď píšete nejaké veci, tak nepíšete také hovná, lebo nevieš, čím tí ľudia si reálne prechádzajú. A keď niekto reálne niečím trpí a ty mu tam ešte nakladáš, ako je retardovaný, alebo ako sa chová, ako by sa mal chovať, nevieš, čím tí ľudia prechádzajú, tak im nepíšme negatívne veci. Ak to mi doplním, nie je hanba vyhľadať pomoc. Keď reálne niečím trpíš, je v poriadku si to priznať. Áno, som na to sám, je to ťažké. Aj vyhľadaj pomoc, či už svojich blízkych, Boha, ak si veriaci, alebo chod na takéto liečenia. Keď si slabý, mentálne slabý, tak nepí a nedoroguj, lebo ti to dokáže zničiť život. Keď si mentálne silný, možno nie si tak silný, ako si myslíš, nauč sa pokore, o ktorej aj Tommy Koty hovoril. Fakt to dokáže zničiť život, tak si dávaj bacha na to, čo dávaš do seba. Len kvôli tomu, že je to cool, alebo to teraz influencerka nejaká robí, tak kvôli tomu neopakuj. Ďalší bod. Ospravedlňujem sa, dúfam, že ma bude dobre počuť, lebo tu akorát zapli hudbu. Tam Tommy Koty povedal, že jej bývalý bol utlačený, že vraj, ja neviem, čo je na tom pravdy, hej, tak len poviem, že bol utlačený, že po ňom hodila, že vraj mäso a takto. A reálne, keď si pozeráte štatistiku, je veľký počet domáceho násilia, čo muži páchajú na ženách, ale je aj určité percento, že ženy páchajú na mužoch. A možno on bol jeden z tých. A veľakrát to nie je tým, že on ju ľúbi, tak si s ňou vytrvá. Veľakrát je to iba tým, že on je slabý, nevie nájsť inú holku, ktorá by ho ťahla, tak radšej ostane s ňou, i keď po ňom hádže mrazené mäso. Toto vyriešiš v jednoduchosti tak, že začneš na sebe pracovať, budeš silný, budeš mať iné možnosti a keď holka sa tebe vyhráža, že po tebe hodí mäso, alebo že ťa prefacka, povieš jej čau a pôjdeš za inou. Lenže keď nemáš inú možnosť, lebo si slabý a nikto ťa nechce poťahať, tak áno, potom ostaneš s ňou a budeš musieť tolerovať takýto nerešpekt od svojej vlastnej ženy. Takže pracuj na sebe. Filip Sulík tam načrtol, že sa hovorilo, že ona si ho vydržiavala a Tommy Koty na to povedal, že to je blbosť, že to bolo 50-50, veľakrát ona niečo vzala, veľakrát ja, ale že to bolo proste normálne 50-50 vzťah. A to je napríklad vidno a to je ukázané, ako je dôležité počúvať obe strany. Lebo keď vypočujeme iba tú jednu, tak si budeme myslieť, že a to, čo hovorí ona, je určite pravda. Ale veľakrát musíme počuť obe strany, aj keď niekto niekoho zabije, tak stále si ho musíme vypočuť. Bolo to ozaj tak? Je ozaj ten človek taký zlý? A veľakrát je pravda niekde medzi. Aj ja keby spravím toto video, že by som bol na strane Rachelka alebo na strane Filip Sulík alebo Tommy Koty, by to malo viac vzhliadnutí. Veľa ľudí je jednoduchých a nedokáže myslieť, že pravda je niekde medzi. Veľa ľudí radšej bude extrémne pohľady mať, že ona musí mať pravdu vo všetkom alebo on má pravdu. Hovorím, veľakrát sa nájde tá pravda niekde medzi. A ku koncu iba poviem, všetkým ktorom stranám držím palce, aby dosahli to, čo dosiahnuť chcú. K Filipovi Sulíkovi povedal, že sa chce venovať tomuto podcastu. Verím, že mu to pôjde, ale ľudia ho sledujú, otvára zaujímavé témy. Čo by som iba k tomu povedal? Na Slovensku máme slobodu prejavu, čo znamená, že sa môže vyjadrovať k hocičomu, čo chceme, až na pár tém, ktoré nemôžeme otvárať. Takže má slobodu prejavu a môže hovoriť, čo chce. A druhá strana mince je tá, že by si mal hovoriť len nejakú pozitívnu správu do sveta. Čo som ja iba zaregistroval, povedzte, ak sa mýlim, tí, čo sledujete dlhšie, tak je proti drogám, čo je pozitívna správa, je proti alkoholu, čo je pozitívna správa. Po tretie, hovorí, že ženy by nemali koštovať semeno kade tade, ako by to bol náš národný šport, čo je tiež pozitívna správa. A to, že keď niekoho napadá, alebo tak hovorím, k tomu sa vyjadrovať nebudem, lebo neviem, či on je ten agresor, alebo jeho všetci vyzývajú, on len opätuje útok, ktorý bol na neho vyvinutý. K tomu mu poviem len toľko, že držím mu palce, nech sa dostane z toho, na čom pracuje. Povedal, že chce mať rodinu, tak verím, že nájde nejakú milujúcu ženu, čo ho bude ľúbiť takého, aký je. On tam povedal, že chcel predtým nejakú poliamoriu, ale zistil, že proste jedna žena, jedna muž a deti je to najlepšie, čo má úplnú pravdu. A povedal, že sa chce venovať plne hudbe, čo verím, že mu určite pôjde, lebo má dobrý hlas. Ak ľudia mu dajú ešte druhú možnosť, tak určite sa uchytí. A k Rachelke poviem len toľko, že tiež jej držím palce, nech sa dostane z toho, čím si prechádza, lebo určite na ňu teraz toho veľa. Aj ten Love Island, aj to, čo sa teraz dialo s Tommy Kotym, aj to, čo teraz vlastne Filip Sulík na ňu rozpráva, čo ja neviem, či je pravda alebo není. Ale ak to, čo Filip Sulík hovorí, že je to svetovaná promiskuitná hou, tak áno, to nie je správna cesta, ktorou by žena mala kráčať. Čiže áno, to je želám, aby sa z toho dostala a našla pokoj v duši a nejakého chlapa, ktorý bude ľúbiť. Teraz som videl, že nejakého má, tak dúfam, že jej to vydrží a ak nie, tak dúfam, že nájde niekoho iného, kto ju bude ľúbiť, tak ako si ona zaslúži. A to vlastne všetko. K nám ostatným, užívajme si, dokým sme tu. Daj like, odber, ak som povedal nejakú blbosť, daj mi vedieť a vidíme sa na budúce.